Krásný dobrý den, vážení diváci Czech Tech Talks. Dnes za mnou do studia přijde pedagog a absolvent fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT, head of data společnosti SharpGrid, pan doktor Matěj Mojzeš. Ahoj Matěj, tak tě vítám. Ďakujem pekne, ahoj Jakube. Jsem rád, že jsi za náma přijel. Já ty začátky dělám tak, aby jsme se hezky rozpovídali. Přece jenom ne pro všechny, je to jakoby standardní, i když ty jako pedagog si myslím, že jsi zkušený řečník, takže nám to krásně dneska půjde. Ale Uvidíme. než přejdeme k tomu biznisu a k té pedagogické scéně, tak vezměme to od startu. Jak se vlastně kluk ze Slovenska dostane na jaderku v Praze? Tak začnem úprimne náhodou. A povedal by som to ako reklamu na heuristiky, ku ktorým sa dostaneme. OK. Spoiler alert, ktoré sa tiež k riešeniu dostanú tak trochu náhodou. Alebo to náhodou. Spolužiak, môj dobrý kamarát Ondro, ktorého, keď sa k tomu dostane, pozdravujem, tak sa zaujímalo skôr nejaké fyzické zamerania a našiel si tú jaderku, akože to je škola, na ktorú chce ísť, a dosť mi na ňu dal ako dobrú reklamu. Šli sme spolu na deň otvorených dverí a bolo vymalované. Akože tam som si našiel ten svoj obor, ktorý mi fakt zarezonoval. To prostredie, tá atmosféra, spolu aj s výletom do Prahy samozrejme, to má svoje čaro, tak to perfektne zarezonovalo a ja som už vedel, že musím ísť sem. Bolo to možno trochu nečakané, pretože som študoval vlastne bilingválne talianske gymnázium, kde veľa spolužiakov sa tak ako pripravovalo na to celý čas, že pôjdu študovať niekam do Talianska a išli. Ale ja som skončil takto v Prahe a neľutujem, naopak, ako veľmi sa z toho teším. Paradox je, že ten Ondro vlastne tam nakoniec nešiel. Šel som sám, ale stálo to za to, no. A co byl teda ten klíč? Co byl vlastně ten obor? A co bylo to, protože přiznám se, a to je moje asi špatná příprava, já jsem o tom italském gymnáziu vlastně vůbec nevěděl. Tak, ale to je jako obrovský... To je jako obrovský skok, jako obrovská změna? No je a není. Povedal by som, že čo sa týka jazyku určite, ale ono to v rámci aspoň tej ako talianskej klasifikácie gymnázií, tak to bolo vlastne vedecké gymnázium a osnovy, podľa čoho sme sa učili hlavne matematiku, tak boli dosť odlišné od typických slovenských, ale zdá sa mi, že aspoň čo som sa tak porovnával so spolužiakmi, ktorí prišli z Česka, z Slovenska, keď na to príde, tak som mal náskok. Aspoň v tých prvých ročníkoch, čo sa týka matematiky, tak ten spôsob, akým bola koncipovaná výuka, mi prišiel vhod. Ja som rozumel viacerým veciam. Ten náskok ma rýchlo by skončil. To bol tak prvý semester, možno 2. Potom som už musel zaberať naozaj za vlastné. Ale pomohlo mi to. Možno paradoxně. No, jako přiznám se, jsem překvapený, ale děkuju za to vysvětlení. A stejně mě zajímá ještě jedna věc. Ten výběr té jaderky měl směřovat Matěje spíše jakoby teda k té vědě, anebo přípravu na nějaký biznis, nějakou biznisovou část, kterou třeba v té době už si měl rozmyšlenou? Oboje by som povedal, pretože mne zarezonoval práve ten obor nejakého softwarového inženýrství. Práve to bolo kombinované aj s ekonomickým zameraním, takže veľa predmetov z ekonomky alebo fakulty sociálnych vied, ale z toho ekonomického smeru. Čož mi imponovalo, ja som tak nejak predpokladal, že chcel by som ísť do toho biznisu a akože tento nejaký hybrid vedy, matematiky a ekonomie a softwaru, to pre mňa bol mix dokonalý, no. Takže som nerozmýšľal dvakrát. Ja. No ty si vlastně jako pak s tím biznesem začal poměrně brzo. Ty si se nepletu už při studiích. Ešte počas Gimplu som si nejak ako privyrábal výrobou webových stránok, takže ak sa toto počítá ako biznes. No určitě, protože ono se to musí počítat, protože když si vlastně vybavím všechny hosty, kteří prošli, když to řeknu, nějakým vývojem, ať už to byli následně vývojáři, nebo nějaký experti v IT, nebo dneska třeba pedagogové, tak vlastně všichni začínali stejně. Začali jsme psát webové stránky. Ono je taky otázkou, dalo se začít vůbec s něčím jiným? No určite, ale toto sa tak ponúkalo
ani neviem, ako som sa k tomu dostal. Proste som sa hral na počítači a hľadal nejaké spôsoby, aby to nebola len hra, aby to bolo užitočné. To sa priznám, že tak nejak som cítil ako motiváciu a toto, neviem, či to bolo tým, že veľa ľudí v mojom okolí sa tomu venovalo, že som to od nich nejak ako začal kopírovať alebo hľadať inšpiráciu, krajšie povedané. Ale prišlo mi to také prirodzené. No. OK, ale přece jenom to byly takové ty malé střípky. A pak přišly takové ty první, můžeme říct, zaměstnání, zkušenosti. No, určitě. Je něco, co by si vypíchnul třeba? Co tě hodně ovlivnilo? Znovu reklama na heuristiky, pretože náhodou som sa dostal k budovaniu dátového skladu a business intelligence oddelenia u mobilného telekomunikačného operátora, konkrétne Telefónica O2, v čase, keď začínala na Slovensku. A ono to začínalo takým štýlom, že sa spin-offovalo z Česka. A to bolo skvelé, pretože tam boli ľudia, ktorí už mali skúsenosti, ktorí zistili, ako to robiť, alebo ako to nerobiť. A teda zakladali to síce na zelenej lúke, ale s úžasnými skúsenostiami, tak som mal možnosť sa od nich veľa naučiť. A to bola asi taká, to by som nazval ako takou prvou väčšou skúsenosťou. Popri tom som si sám skúsil ešte niečo založiť, rozbehnúť, nejaký ako komunitný portál, tak to možno tiež by som dal ako takúto skúsenosť tohto typu, ale no tam okolo 3. ročníku na tej výške sa keď to môžem povedať, tak to som sa dostal k nejakej už ako poctivejšej profesionálnej skúsenosti. No. OK. Ten portál, to je TeamRight? Ano. Pamatuju si to správně? Volalo sa to teda TRM, jako Team Right Manager. No. OK. Ono je to spjatý, když to řeknu, s tvým koníčkem a to je cyklistika, jestli se nepletu. Je to tak. Je to tak. To dlhoročné. Já se na to za chviličku začnu ptát, ale ještě k té telefonice. Mě vlastně zaujala jedna věc. Ty jsi studoval v Praze. Odešel si do Prahy ze Slovenska. A vlastně první velká zkušenost na Slovensku. A v době studií. Jak se tohle to vlastně dalo jakoby nějakým způsobem skloubit? A ptám se zcela záměrně, protože hodně našich posluchačů jsou právě studenti. Možná studenti, kteří řeší podobnou situaci. To znamená, jak skloubit příležitost biznisovou s tím, abych tu školu dodělal. Protože já jsem zastánce toho, že člověk, když začne něco studovat, tak by to prostě měl dodělat. Nedává mi smysl takovýto, dostanu biznis příležitost a tady spálím 3-4 roky, 2 roky. Jo, to je asi jedno toho, co jsem tady odmakal a odřel. Tak proto se ptám. U mňa to bolo ešte jeden faktor do toho vplýval, že som mal priateľku, ktorá teda bola na Slovensku, takže mne to imponovalo. Takže to bolo jasné. To tak ako striedať, takže chápu. Za všetkým hľadaj ešte aj takto aj partnerské vzťahy. V tomto prípade áno. Ale no to je skôr taká ako zaujímavosť. Bolo to tvrdé. No, ja určite som nechcel tú školu nechať v žiadnom prípade. Určite by som si to nemohol dovoliť v 1. a 2. ročníku, aspoň za našich čias to boli také ročníky, že to, mimo štúdiu sa nič nedalo iné riešiť, ako to bol full time. Až by som povedal 110% nasadenie bolo potrebné. A od toho 3. už to začalo byť, že nejaký voľný čas sa tam dal nájsť. Tak jsem to využil. Pardon, ono se říká, že na jaderce tak zhruba 60% lidí skončí právě do toho 2. ročníku, ne? Asi áno. No ono sa to v čase mení. Myslím, že sa snažia z rôznych dôvodov tých študentov prilákať viacej, udržať ich možno dlhšie nejak tú krivku. Aby to nebolo také drsné. Aby to nebolo ten nástup. A hned dolu. Dá sa na to pozerať z dvoch hľadísk, ale myslím, že sa to snaží teraz tá škola nejak ako urobiť férovejšie, sa mi zdá. Ale asi je to tak, že tie 2 ročníky už to vyselektujú, či chceme, či nie. No takže určite by som nikomu nedoporučoval len kvôli tomu, že má niekde ako príležitosť sa dobre rozvíjať, tak sa na to vykašľať, to by bola škoda v žiadnom prípade. Nerobte to, študenti. ale chce to veľké, ako by som povedal, odhodlanie sa do niečoho popri tej škole pustiť. No. Není to maličkosť, treba si to rozmysleť a nerobiť to asi za každú cenu. Mne sa to podarilo, ale uznávam, že to bolo tak ako so šťastím, s oderetými ušami až na krv
aj pedagógovia mi mnohokrát vyšli v ústrety, stolerovali kade čo, že som nechodil na prednášky. Tak to nebola maličkosť, si to vážim, ale vybralo si to svoju daň určite. Tak pojďme si říct, nechodil jsi na přednášky a oni věděli, proč ti dovolejí nechodit na přednášky. Bylo to asi tak, že jsi byl typ studenta, který to dokázal dohnat a který asi jakoby věděl. Já nevěřím tomu, že kdyby si byl typ studenta, který neví a neumí, takže by někdo někomu vycházel vstříc na druhou stranu, že jo? Asi áno, tak možno jak kdo, ale niektorí vyučujúci u mňa asi niečo videli, nejakú perspektívu, hlavne docent Kukal, ktorý mi svojho času teda nejak ponúkol aj to postgraduálne štúdium. Som ho nevyužil hneď až s ročnou prestávkou, ale áno, no. Tak tomu inak mimochodom ďakujem. Že? No a jdeme k tomu Team Raidu. Ten mě zajímá moc, to mě zajímá, protože to bylo asi, já to vždycky říkám, takové první tvoje miminko, něco, kam si dal velký kus sebe. Veľké baby. Je to tak, no. To vzniklo ako z osobnej potreby alebo z hobby, že mi napadlo, že bol dobrý nápad si niekde zaznamenávať, kde som jazdil, jak som jazdil a tak ďalej nejak. Si to merať, už vtedy som, myslím, že tak nejak intuitívne inklinoval k dátam, že čo s tými dátami potom, jak to nejak vyhodnotiť na nejakú sebareflexiu a zlepšovať sa. Tak vlastne áno, no, tak som vytvoril tú platformu, nejak sa podarilo tam nahnať nejaké stovky, tisícky užívateľov, ktorí to používali a chytilo to aj nejakú komunitu, s ktorou sme si písali, ktorí mali rôzne požiadavky, ktoré som nestíhal odbavovať ani. Takže to bolo také kruté aj v tomto smere. Ale pekná skúsenosť, hlavne čo to asi všetko obnáša, si takéto nejaké baby pořídiť a potom sa o ňo starať, teda keď už ho mám. No a nakoniec ale priznám sa, že som to popri iných už povinnostiach nestíhal a bol som rád, že vlastne s kamarátom dobrým sme sa dohodli na nejakom predaní, nejakom exite, keď to môžem takto nazvať modernejšie, pod platformu MT Biker, kde ten kód ešte stále žije ako nejaká komponenta výjazdov. Tak z toho sa teším, že v nejakej forme to ešte žije, ale už som sa toho vzdal. No, chtiac, nechtiac. No. Každopádně první podnikání vlastní končí exitem. To je happy end, to je super. No áno. Na to môžeš být pyšnej. Som hlavne, že to žije. Ako nejakým vyslovene komerčným podnikateľským úspechom by som to ale úplne nenazýval. Chápu. Co mě ale zajímá, je, ty si teda poměrně jako mladý člověk poznal hodně blízko akademickou půdu, hodně blízko ten korporátní sektor, když řeknu, že tehdy sice byť Telefonika jakoby startovala na Slovensku, tak ale určitě byla svázaná nějakýma korporátníma procesama. To je pravda. A vedle tohoto vlastní, když to nazvu podnikání, když je mi jasný, sám jsi to řekl, že to bylo spíš takovej ten koníček, komunita a tedy. No a teď mi řekni, co dál, co v této době, když máš zkušenosti vlastně ze vším, snažil jsi se vymyslet něco, co by propojovalo všechny tyhle ty elementy, a nebo ti byla blízká některá z těch třech částí? Štúdium bolo must-have pre mňa, ale priznám sa, že až niekedy pri diplomovke som fakt začal oceňovať všetku tú štatistiku a tie predmety, ktoré do nás ako hustili. Keď som sa ich učil len preto, aby som sa ich učil, tak mi to až taký zmysel nedával. Cítil som nejakú potrebu, že OK, potrebujem to, tak som to dotiahol, ale až v tom poslednom ročníku som fakt začal to oceňovať. Potom som si dal teda rok prestávku, som bol len v praxi, ale do diplomy, že ešte by som sa chcel učiť vlastne, že ešte by to nestačilo, tak preto som sa, využil som tú možnosť, tú príležitosť a vrátil som sa na ten postgraduál, na to doktorské štúdium. Tak to bola asi, aspoň v tej dobe, priorita číslo 1, ale tiež som cítil, že niekde chcem tie vedomosti, skúsenosti uplatňovať, takže v tom čase to možno bola priorita číslo 2, ale postupom času aj popri tom dlhoročnom postgraduálnom štúdiu sa tá nejaké praktické uplatnenie v komerčnej sfére
stávalo tou prioritou jedna zase znovu. Tak asi takto nejak to vypadalo. A popri tom tie koníčky, ako nejak tá cyklistika, to pretrváva furt. Debutoval som na pódiu až minulý týždeň, alebo pred 2 týždňami. Takže gratuluju spätne. V Broumovie, tak tam to trvá dlhú dobu, ale podaril sa. Super. To je žart, ale áno, pravda. OK, no a můžeme teda do té jedné z těch částí ještě víc zabrousit. A to je, když to řeknu, Matěj jako pedagog. Ty jsi dokončil doktorské studium a počítám, že stejně jako každý člověk, který dokončí právě to doktorské studium, tak chce začít předávat, když to řeknu, ty svoje nabité zkušenosti i dál. Čemu ty se vlastně dneska věnuješ jako pedagog? Takto som ako part-time pedagog, aby som to uvedol na pravú mieru. A vlastne už počas toho doktorského štúdia som samozrejme mal nejaké ako povinnosti, že musel som spolu s ostatnými doktorantmi učiť alebo cvičiť nejaké predmety. To bolo povinné. Tak to som si vyskúšal a zistil som, aký je to rozdiel ten predmet, ako zložiť z neho skúšku a potom sa postaviť pred študentov. Čeliť otázkám. A čeliť otázkam. Ešte som hneď na prvý pokus som dostal premiantov, takže som sa fakt zapotil. To bolo 20 hodín prípravy na 1 hodinu výuky. Aspoň pre mňa, aby som to dal. Takže to bola sila. Ale chcem povedať, že ja už tedy mal som už nejaké skúsenosti z korporátu a to BI mi v tej dobe ako strašne imponovalo a cítil som, že by som sa rád podelil o svoje skúsenosti, tak spolu s školiteľom sme to nejak vymysleli, aby som to mohol učiť, tak už tedy som si tak ako nejak presadil výuku vlastného nového predmetu. No a potom som úplne první. Na našej fakulte, áno. Okay. Myslím, že to môžem povedať. A to je fakt malá fakulta, jo, takže no. Ale v tom pokračujem. Ten predmet stále mám a obmieniam ho tam tak, aby bol relevantný, aspoň podľa môjho najlepšieho vedomia a svedomia som chcel povedať, a skúseností. No a popri tom som začal cvičiť tú moju tému dizertačnej práce, čo sú heuristiky. A no tak tomu sa tiež venujem stále. V zime mám to BI a v lete heuristiky. S tým, že všimli si na fakulte, že ja už možno trochu partizánsky, ale začal som aj tie heuristiky namiesto MATLABu svojho času implementovať v Pythone, pretože tomu tiež ako verím, že to má zmysel. Tak si to všimli a tá fakulta sa celkovo preorientováva na Python, tak svojho času som pomáhal aj s výukou Pythonu ako takého. No. Okay. No a já možná položím úplně základní otázku, co je vlastně cílem té heuristiky, kterou vlastně máš na starosti. Cílem heuristiky, celkovej mojej životnej heuristiky? Jo. Tak to vlastne neviem. Aká je moja celková účelová funkcia na tejto planete. Ne, ptám se záměrně takhle všeobecně a to z toho důvodu, že samozřejmě lidé, co nás sledují, tak někteří asi jsou na jaderce a někteří určitě nejsou a možná teď koukají a nevědí vlastně, o čem ten předmět vůbec je. Ale k heuristikám ako takým, tak sú to algoritmy, ktoré si myslím, že sú, a teraz sa vrátim k tej náhode, ktorú som spomínal, že sú vlastne podobné tomu životu, kedy človek nikdy nemá nekonečne veľa času k dispozícii, nikdy nemá všetky vedomosti o všetkom, proste nemôže sa dokonale rozhodnúť, nemá všetky dáta k dispozícii, niečo si musí domysleť, niečo proste musí vyskúšať, pokus omyl a poučiť sa z toho. Tak sú to algoritmy, ktoré vlastne takto si myslím, že sú do značnej miery inšpirované životom, že negarantujú, ale sú to optimalizačné algoritmy, ktoré negarantujú nájdenie optimálneho riešenia, ale snažia sa s obmedzenými prostriedkami, hlavne čo sa týka času, sa snažia to riešenie poskytnúť čo najoptimálnejšie. Ja viem, že to znie dosť hrozne, že to môže rezať uši, ale myslím, že to môžeme povedať.
Takže snažia sa čo najlepšie v rámci možností zoptimalizovať problém a možno trafiť aj to optimum, možno nájsť aj to optimálne riešenie. Tou nejakou riadenou náhodou, pokusom, omylom sa snažia k nemu dopracovať. No, takže za mňa to je taký ako veľmi... Krátký úvod do tohoto oboru. Krátky úvod. A keby som mal byť cynický, tak ako ma to naučil môj školiteľ, ktorého pozdravujem, docent Kúkal, tak sú to algoritmy, ktoré možno človek by mal použiť, až keď všetko ostatné zlyhá. Okay. Pretože naozaj nie sú dokonalé, sú založené na dobrých princípoch, ale v praxi majú obmedzený čas, obmedzené prostriedky, takže v momente, keď ten problém je tak ťažký, že ako nejakou poctivou analytickou optimalizáciou by to mohlo trvať kľudne aj milióny rokov vyriešiť ten problém, tak sa oplatí skúsiť tie heuristiky, ktoré, ako hovorím, štýlom pokus omyl, ale s nejakým matematickým základom, zvyšujú pravdepodobnosť, že v tom obmedzenom čase sa človek dostane dosť dobré riešenia a možno aj to najlepšie, ale bez záruk. No. Mm-hmm. Tvoje aktuální pozice mimo teda tu akademickou půdu je head of data. Používáš tyhle ty principy i v rámci té své praxe? Dá se to? Jednoznačne. Jednoznačne. No, priznám sa, že človek musí vždycky ako nejak sa zamysleť, čo je v tej danej situácii najlepšie. Je strašne jednoduché spadnúť do takého toho princípu, že mám kladivo a ako treba z tej heuristiky a všetko, proste všetko je klinec pre mňa, všetko s tým odbúcham. To by nebolo dobre. Ono bohužiaľ, musel som si to zistiť sám, ale teda potvrdiť si to sám, ale múdri ľudia to myslím, že teoreticky dokázali, že existuje teda no free lunch teorem, ktorý tu už v tomto podcaste odoznel a platí aj v optimalizácii, že obecne, keď si človek predstaví všetky možné triedy problémov, tak neexistuje nejaký ako free lunch, že bohužiaľ nejaký náhodný pokus omyl. Obecne je tá najlepšia metóda, ktorá funguje alebo nefunguje, ako sa na to človek díva. Takže sa človek musí vždy zamyslieť nad tým problémom, ktorý rieši, aké to má vlastnosti, čo zrovna je potrebné. Ale nejaká forma heuristík sa uplatní. Tak ako v živote pri výbere vysokej školy človek sa musí rozhodnúť s obmedzenými informáciami v obmedzenom čase, tak takisto aj pri riešení problémov človek musí zúžitkovať svoje skúsenosti, čo najviac pochopiť ten daný problém. Ale zdá sa mi, že nakoniec že treba prísť nejakým kompromisným riešením, niečím, čo bude 80-20 optimalizovať ten problém. Bude to dokonale, ale zase bude to hotové v rozumnom čase, tak aby to dávalo nejaký ekonomický zmysel. Tak určite heuristiky používam na dennej báze. Aj keď to možno nie sú tie metaheuristiky, ktoré učíme študentov vždycky, proste nejaké obecné algoritmy, ktoré sú pripravené na to, aby si poradili s akýmkoľvek problémom. Skôr sú to nejaké ušité heuristiky na mieru. Ale pozorne sledujem aj čo sa deje vo svete, aké papere vychádzajú a myslím si, že aj v dnešnej dobe sa nájdú papere. Teraz v lete ma zaujal pekný od Google, kde v DeepMind sa osvedčili heuristiky v kombinácii s LLM-kami na optimalizáciu vyhľadávacích procesov, že vlastne neoptimalizovali priamo ako to riešenie, ale optimalizovali agenta alebo LLM, aby bolo schopné budovať algoritmy na riešenie problémov. Veľmi zaujímavý paper, môžem keď tak tomu poskytnúť link. Dáme do odkazu. Tak, veľmi rád. Kde sa uplatnila genetika v kombinácii s LLM-kami. Takže možno sa zdá, že sú to už ako zastaralé algoritmy, čo aj je pravda v porovnaní s tým, čo je teraz moderné, hlavne veľké jazykové modely. Tak miesto pre tieto heuristiky, aj pre tieto metaheuristiky si myslím, že stále je. Treba to tiež skúšať. No. Chápu. A treba o tom vedieť, treba s tým mať nejaké skúsenosti, takže reklama pre študentov, príďte na heuristiky, vyplatí sa to. Přijďte k Matějovi, přijďte se učit. Ale mě zajímá ještě jedna věc. Mě zajímá, jakým způsobem vlastně nejenom ten tvůj obor, ale
celkově bych řekl, jakoby celou tu oblast ovlivnil nástup a vývoj jakoby AI-ka, tak jak to teď aktuálně je? No značne. To určite pravda. Musíme sa adaptovať a učiť sa s tými nástrojmi pracovať. Tu som v roli konzumenta, priznávam na rovinu, akože netrénujem žiadne jazykové modely na dennej báze, ani na nedennej báze, ale používam to a učím sa, no. Rozhodne je to dobrá pomôcka. Dám pár príkladov z mojej dennej skúsenosti. Treba v tej výuke už vidím, že a bavíme sa o tom so študentami, že vlastne študenti riešia svoje úkoly, semestrálne práce s pomocou AI a ich k tomu motivujem. Podľa mňa to je cesta jediná. Treba ale je to vtipné inak. Kedysi som tie práce všetky kontroloval, takže sme si k tomu sadli spoločne alebo dívali sme sa na na to odovzdané riešenie v nejakom GitLabe alebo GitHube, keď na to príde. A ako človek som si to čítal, videl som, že človek to písal. Teraz sa to zmenilo. Teraz už vidím, že ten kód napísalo, alebo druhú väčšinu toho kódu napísalo AI. A ja si tvorím dobrý prompt, ktorý mi pomocou AI pomáha ten kód zrevidovať a nájsť tam nejaké miesta, ktorým sa treba venovať. Nájsť nejaké body, o čom sa s tým študentom chcem baviť. Aj ho trošku vyskúšať, aby to nebolo tak, že len napísalo to za neho to AI. A on tomu nerozumie. To si myslím, že tiež nie je úplne správne. Takže na to si treba dávať pozor. A stáva sa to, takže to určite treba reflektovať. No ale je to o tom, že je to súboj AI, súboj promptov. To je také ako zaujímavý paradox. Ale nakoniec mi ide o to, aby sme sa bavili spolu s tými študentami, že teda OK, toto je riešenie. Čo to znamená, ako sa s tým bude dať žiť dlhodobo, na čo si bude treba dať pozor, aké to má nejaké vedľajšie efekty, ako to upraviť ešte, aby to bolo udržiavateľnejšie a tak ďalej. To stále k tomu patrí. To je si myslím, že stále súčasť tej výuky. Akurát sa to asi už trošku posúva na nejakú abstraktnejšiu úroveň do nejakej miery. Tak to je treba, že jeden príklad. Druhý príklad, že pomáham dávať dokopy obrie pipeliny v SharpGrid, ktoré spracovajú ohromné množstvo dát z rôznych trhov, z rôznych kútov zeme a treba s využitím AI, či už priamo LLM alebo nejakých povedzme komponent typu embeddingy, treba si dať pozor na to, aby to fungovalo tak, jak má a človek sa musí sústrediť možno viac než na tú samotnú implementáciu, na tie technické detaily, na kontrolu toho, že či ten výsledok dáva zmysel, či to plní svoju úlohu, či tam nevznikajú nejakým spôsobom, napríklad halucináciami, nezmysly. Takže je to viac o tom premýšľaní. Nútia tieto systémy, ktoré pomáhajú za človeka odbaviť nejaké technické úkoly alebo proste zamysleť sa nad tými dátami, nejakých obohacovať, ako keby na tom pracovali ľudia vo veľkej miere, tak nutia nás všetkých viac sa zamýšľať nad tým, čo vlastne chceme dosiahnuť a na kontrolu toho, či sme to dosiahli, či to nejakým spôsobom neuskakuje. Myslím si, že sa to celé deje rýchlejšie a treba byť pozornejší, treba veci premýšľať. Z toho, co říkáš, to chápu tak a možná bych to zjednodušil. Je to dobrý sluha, ale rozhodně to ještě není pán. Je třeba ho kontrolovat, je třeba ho hlídat, to znamená, je to nějaký pomocník. S tými som súhlasil. Na to si treba dávať veľký pozor. Môže sa človek popáliť, aj som sa popálil mnohokrát. No. A já. Než mi došlo, že všechno, co umělá inteligence mě vyplodí, nemusí být vždycky úplně 100% pravda. Je to zaujímavé, kedy sa dostaneme do bodu, že to bude 100% pravda. Neviem potom, čo sa bude diať. V tom prípade sa vrátim k tej mojej cyklistike a budem sa snažiť aspoň generovať, byť užitočný pre tú AI ako generátor elektrickej energie. Ten marginálny. Ten sluha. ale tak uvidíme.
To je asi skôr z tých pesimistickejších scenárov, ale súhlasím, no. Ty si nakousnul teď v té větě Sharp Grip. Sharp Grit, říkám to. Grit. Grit. Omlouvám se za špatnou výslovnost. Tady seš head of data. Co vůbec má na starosti člověk, který má, když to řeknu na vizice, head of data? No, dobrá otázka. Asi to závisí na kontexte. V tomto prípade, s čím sa snažím pomáhať, je nekecať moc do engineeringu, alebo teda v nejakej rozumnej miere, ale skôr dávať dokopy v spolupráci s produktovými manažermi, alebo do nejakej miery kecať aj do produktu, tak aby sme dali dokopy produkt, ktorého do značnej miery, alebo možno v primárnej miere ten produkt sú dáta, tak aby to dávalo zmysel, aby to malo kvalitu, presnosť, takže dávať dohromady postupy, ako sa k tomu dopracovať, ako tú kvalitu aj udržať. Tým sa dostávam k mojemu veľkému hobby, k nejakému monitoringu a anomaly detection, aby tie dáta časom proste nejak neuleteli nikam, kam nemajú. Takže skôr metodicky prispievať k tomu, aby tie dáta plnili svoj účel, aby sa to začalo stavať na nejakých rozumných základoch. Hlavne, čo sa týka tých nejakých skôr nedeterministických častí, kde vstupuje do značnej miery aj AI ako input k výrobe tých dát, tak aby sa to dalo merať, aby tá kvalita tam nakoniec bola. No, tak to by som bral ako moje hlavné ten core. No. Chápu. Ona se nabízí teď otázka samozřejmě na typ dát, ale já se na ní nezeptám. Já se zeptám, možná je dobrý na začátku představit vůbec jakoby Sharp Grit, čím se zaobírá, protože od toho vlastně vyplyne i jaké typy dat vlastně potřebujete vy, vaši zákazníci a tak dále. Ašpirujeme na top globálneho dodávateľa dát pre Horeca alebo on-trade sektor. Horeca, myslím, hotely, reštaurácie, kaviárne, on-trade, akúkoľvek vlastne provozovnu, kde človek môže prísť a dať si nejaký drink, jedlo, takže hospody, reštaurácie, kluby, kaviárne, toto je náš sektor a zákazníci sú tie firmy, ktoré zásobujú, alebo živia sa tým, že dodávajú produkty do týchto typov provozovien. Takže jadro nášho produktu v Sharp Gride je produkt zvaný Outlet Census, ktorý už počíta nejaké milióny provozovien v Európe a nielen. Už expandujeme do okolitých kontinentov. A máme tam tie hotely, reštaurácie, kaviarne s tým, že pre tých našich klientov sú zaujímavé tie dáta aj na tej granulárnej podobe, skrátka, že kde sú tie hospody, kde by som mohol ešte vytlačiť konkurenciu, predávať tam svoje pivo, trebárs, alebo svoju kávu, svoje nealkoholické drinky a tak ďalej. To je produkt, povedzme, na takéto ako nejakej operatívnej báze zaujímavý pre klientov typu Coca-Cola, ktorého už máme, sme na to pyšní. Tak to je jedna vec a druhá vec potom sledovať v tom aj nejaké ako analytické trendy, že jak sa vyvíjajú ceny, v akých regiónoch, ktoré brandy zvyšujú svoju penetráciu, znižujú. Takže poskytnúť aj skôr nejaký taký nadhľad nad tým trhom, čo sa tam deje. A znovu je to podklad pre tie firmy, aby si uvedomili, kde majú nejaké medzery, kde sa môžu zlepšiť. Asi takto by som to popísal. Zaujímavé je to tou škálou, áno. Že sú to milióny provozovien, ktoré aktualizujeme v čase, informácie o nich. Tých indikátorov je 200 plus, ktoré máme ku každej z nich, počnúť s tým, kde to vôbec je a v akom prostredí, nejak to popísať, až po popis, nejaký štandardizovaný popis meníčka, čo tam majú, aké drinky alebo aj jedla, s akými cenami, v akých baleniach a tak ďalej, s týmito všetkými detailami. To dať dokopy na tých trhoch, ktoré sú rozmanité, kde platia rôzne kultúrne odlišnosti, tak je to celkom zaujímavá výzva. Ale
veľmi pre mňa osobne zaujímavá. Ja mám teda, keď to môžem ešte premostiť možno do histórie, tak skúsenosti s týmito ako produktami zameranými na FMCG sektor, skúsenosti skôr v tom povedzme off-trade svete, kde čo sa predáva online. To dlhé roky som sa tomu venoval, ale teraz mi prišlo, teda, keď prišla táto príležitosť, tak mi prišlo veľmi zaujímavé ešte si to vyskúšať z tohto offline, offline on-trade sveta, tak je to super výzva. No, já jako celou dobu s nadšením poslouchám, že tam musí jako enormní množství těch dat, který vy jste schopný se sbírat. A já jsem takovej, já nad těma datama strašně rád tvořím hypotézy. A tohle musí být jako obrovsky zajímavý právě tou demografickou rozdílností, konkurenční rozdílností a tak dál. Kdo na tomhle jako pak dělá, protože chápu správně, že Sharp Grid je vlastně partnerem na dodání těch analýz, nebo i právě jako těch nápadů, hypotéz, doporučení, změn a tak dále. Kde vlastně je ta demarkační linie toho vašeho podnikání? No, povedal som, že to najdôležitejšie baviť sa s klientami, počúvať, čo ich trápi, aké majú oni problémy. A my samozrejme generujeme tie dáta tak, aby podľa možností splnili všetky možné účely, aby boli presné a dalo sa na nich stavať už ako ľubovoľné testovanie hypotéz, testovanie ľubovoľných hypotéz. Ale je to tak, že budujeme to v nadväznosti na náš sales alebo komerčný tím, ktorý sa baví s tými zákazníkmi. To je to, na čom si musíme dávať a dávame si hlavne pozor, aby sme nestratili ten fokus. Častokrát sa nám stane, a mne osobne, že sklzneme do rôznych ako tých technikálií. Toto je zaujímavé, toto by sa dalo takto riešiť. Ale toto by sme mohli vyriešiť, ale keď je to k ničomu, keď ako, klient si to nežádá. Že to je pekné, ale vlastne na čo to bude dobre, tak to musíme opustiť a riešiť iné veci. No. To, co ještě nezaznělo, protože ten projekt je extrémně zajímavý, tak je to jako z českých hlav? Je to český projekt? Ano. Je to tak. Foundry Sharp Gridu sú ex-Google človek a potom ex-McKinsey človek, ktorý majú dlhoročné skúsenosti vlastne s týmto sektorom. Zistili, že to je zaujímavá opportunity na trhu. Tak ju začali rozvíjať. A je to česká firma, čo mi je veľmi sympatické. Ja som dlhé roky vlastne pracoval vo firmách, kde ten ako management, povedzme, bol v Spojených štátoch. A ako bavili sme sa spolu veľmi intenzívne. Mali sme veľké slovo v tom, ako produkt tvoriť alebo netvoriť. Ale je to iné, keď človek sedí pri jednom stole s tými foundrami a rieši to ako, povedzme, na rovnocennej úrovni, než keď tak trochu ako sekunduje, keď je skôr v nejakej tej produkčnej rovine alebo úlohe. Tak to mi tiež imponuje. A Sharpgrid je takto ako česká lokálna firma. No lokálna. Dostali sme... Áno, už je globálna. Ako to oceňujú tí klienti, že sme schopní ako globálne jednou metodikou štandardne dodať dáta pokrývajúce veľa trhov. Ale na to chcem možno upozorniť, že na to sme dostali feedback, že to je teda zaujímavé, že je to česká firma, ktorá nelieta po svete, ale podpisuje díly s Londýnom a rôznymi inými ako svetovými metropolami, keď to tak môžem povedať, headquarters, bez toho, že by opustila Prahu, Českú republiku. Tak myslím, že na to sme dosť pyšní. No. Možná, Matěj, ještě než úplně utečeme z té otázky těch vlastníků Sharp Gridu, nezazněly jména, myslím, že vůbec není za co se stydět. Jo, to sa omlúvam, že som to nepovedal, ale teda tí foundry, ten ex-Google je Petr Sadílek a ex-McKinsey je Martin Nepraš. No a já bych řekl, že je to opravdu unikátní, protože přiznám se, že mít firmu, a teď je jedno, jestli je česká, německá, americká, která má ten přesah globální, já žádnou takovou na rovinu říkám, jako takhle, jaký popisuješ, neznám. Takže
klobouk dolu. Tak určite to není zďaleka len moje pričinenie, ale jsme na to pyšní, no. A já se opravdu nedivím. No a teď mi řekni, jaká je nějaká vize? Co dále? Rozvíjet další trhy, to je asi jako automatický, logický. Určite nestratiť fokus na to, čomu sa teraz venujeme, to je ako dôležité, to si pripomíname tiež, lebo dalo by sa rozkročiť sa. No. A čím ďalej, tým vidíme viac potrebu v tom, aj v súčasnosti máme už nejaké ako proprietárne zdroje, ktoré nie sú úplne voľne dostupné a tie kombinujeme s tými ako voľne dostupnými sociálnymi sieťami a tak ďalej, tak podobne. Zbierame tie dáta, kde sa dá, ale snažíme sa kombinovať to s zdrojmi, ktoré nie sú verejné, tak, aby to bolo unikátny produkt, ktorý sa ťažko dá zreplikovať v dnešnej dobe, keď vlastne takto ako výpočtová sila stále nie je úplne lacná, ale možnosti AI sa rozširujú, cena klesá a tak ďalej, takže vnímame, že tam musí byť nejaký náš competitive edge, aj si myslím, že ho máme, ale chceme ho rozvíjať čím ďalej tým viac, aby to bolo unikátne, to, čo ponúkame. Mm-hmm. No a než se společně rozloučíme, já se ptám vždycky na jednu klíčovou otázku. A ta je svázaná s umělou inteligencí. Jak si myslíš, že se ta umělá inteligence bude dál vyvíjet? Co bude ovlivňovat? Ať už z pohledu tebe jako pedagoga, tebe jako člověka, který je v tom biznesu, jak to bude dál? Tak znovu som len v tej pozícii užívateľa. A tak to môžem hodnotiť určite obmedzenejšie, než niekto, kto je na tej frontovej línii. Ale na čo si asi musíme všetci dávať pozor, je nejak ako nezlenivieť adaptovať sa, stále byť v pozore, čo sa dá, čo kde vyšlo, aká feature, testovať to, čomu veriť, čomu neveriť. A čím ďalej, tým viacej sa vrátim k tomu premýšľaniu, že vedieť si dobre rozmyslieť, čo chcem, čo nechcem, jak napísať ten prompt a jak si potom skontrolovať výsledky, či už je to nejaký kód, alebo sú to dáta, ktoré ten kód spočítal, tak sústrediť sa na to, aby som vedel, čo chcem a vedieť si to skontrolovať. To je podľa mňa ako aspoň krátkodobo pár ďalších rokov, aspoň za mňa ten ako to, na čo si chcem dávať pozor. Ľahko sa to povie, ťažko sa to implementuje, si myslím. Takže asi by sme sa mohli baviť dlho o tom, čo konkrétne by to malo znamenať. No a potom pesimisticky už len trénovať na tom rotopéde, čo najväčší výkon, aby keď na to príde, keď už to bude dokonalé, tak aby sme aspoň pomáhali aj výrobou elektrickej energie. A človek měl co dělat ve volném čase. No, snad nie. To bol vtip. Ale snažím sa nejak pracovať na tom FTP trebárs. Já moc děkuju za to globální zhodnocení. A teď bych se možná ještě doptal z pohledu Sharp Gridu, tak jaká je ta vaše vize z pohledu, já nevím, využívání umělé inteligence na usnadnění práce, možná synergii s nějakou náhradou třeba vývojových člověkohodin, nevím. Tak hovoriť za seba, kam by som ja bol rád, aby to smeroval, tak určite je treba používať to už, čo sa celkom osvedčilo, čo už je celkom pokročilé fáze znižovania, povedzme, človekohodín, ktoré sa pália písaním kódu. To je ako must have v dnešnej dobe celkom určite, takže ako keď niečo vyvíjam, tak si nechám pomôcť AI napísať ten kód a sústredím sa na to, aby som si to dobre rozmyslel, čo chcel, skontroloval si to. Ale keďže Sharp Grid, bavíme sa tu, alebo ja vôbec v živote som teraz už ako dosť fokusovaný na tie dáta, tak podľa mňa dáva zmysel aj z ekonomických dôvodov, aj z iných, ako hlavne z toho dôvodu, aby človek mal tie veci pod kontrolou. Čo sa vyplatí. Mať nejakú stabilnú pipeline, na ktorú sa človek môže spoľahnúť a nie, že mu tam zo dňa na deň sa zmení model a prestane to fungovať, alebo začne to fungovať inak, tak dáva zmysel to AI, tieto moderné modely používať na to, aby
aby vygenerovali kvalitné trénovacie dáta, čo stojí teda aj dosť značné peniaze a vidím ako jeden zo spôsobov, ako sa uistiť, že to je kvalitné, spustiť ako to generovanie dát s použitím viacerých modelov a použiť len tie dáta, kde vidím, že tie modely sa zhodli a nejaké rozporúplné prípady nepoužiť, alebo ich použiť nejak inak, ešte na doptanie sa štvrtého modelu, treba, ktorý to rozsekne nejak, že čo to je pri trénovaní alebo klasifikácii. Takže dáva mi zmysel používať tie skvelé drahé modely aj možno viaceré naraz, na to, aby sme si pripravili kvalitné, čisté trénovacie dáta, na ktoré sa môžeme spoľahnúť, ale natrénovať na tom už nejaký vlastný ML, povedzme taký old school ML, nejaký prístup, či už je to rozhodovací strom, alebo niečo komplikovanejšie, alebo regresia, tak to je už asi celkom jedno. Dôležité je mať kvalitné dáta a potom si vybrať z tých možností, ktoré môžem upočítať, alebo ktoré dávajú dosť dobrý výsledok pre mňa, tak niečo. A toto používať v produkcii, mať to stabilné, vedieť, že tá pipeline bude stabilná a až v momente, keď na to príde, keď budem chcieť niečo meniť, tak zopakovať tento proces, ale vydať ako vyššiu verziu modelu, vyššiu verziu dát, tak to mi dáva zmysel. Stále to mať akoby pod kontrolou, nemať to ako black box, do ktorého úplne nevidím, tak mať to ako taký menší black box, lebo niektoré tie ML modely viac menej, môžu byť viac či menej ako transparentné, ale dá sa s tým pracovať. Existujú rôzne prístupy, ako interpretovať tie modely, keď ich má človek v rukách. Aspoň ja za seba, možno som aj obmedzený, ale musím priznať, že do tých LLM-iek nevidím a aj keď človek používa in-house, že si rozchodí nejaký open source model, tak aspoň v súčasnosti je to aspoň pre mňa do značnej miery black box, a keď mi príde reklamácia, že jak to, že proste tento data point dopadol tak a onak, tak by som mal problém to vysvetliť, nejak tomu prísť na alebo opraviť to, keď na to príde. Čož pri tých old school modeloch záleží akých, ale je to riešiteľný problém. Aspoň sa to dá interpretovať. No, tak toto možno, aspoň keď môžem jednu konkrétnu vec, nejaké doporučenie za seba dať, ale niečo, čomu ja verím, tak toto by bolo ono. No a možná bych tě úplně na závěr požádal jako pedagoga ještě o jedno doporučení. Proč by si student měl vybrat jaderku a proč by si měl vybrat právě obory, nebo když to řeknu, předměty, které třeba ty vyučuješ jako pedagog? Pojďme je namotivovat. Tak tá jaderka má asi dobrý zvuk. Je to tak, ano. Ako z nejakého marketingového hľadiska asi stále tam rezonuje niečo, že to generuje dobrých absolventov. No. Lebo je to ťažké, lebo sa tam s tým nemáš moc. hlavne na katedre matematiky, pozdravujem. A takže tá laťka je tam nastavená vysoko a verím tomu, že to donúti človeka alebo overí to človeka, či má nejaké analytické predispozície, tak prejde si tom, na výsledku ktorého si myslím, že to ako do značnej miery túto hypotézu ako podporuje, že vie analyticky premýšľať. No a stále si ale myslím, že teda keď človek to pominie možno nejaké toto sito a nejakú krutosť v tom procese tej selekcie, tak stále si myslím, že sú tam super ľudia, s ktorými sa dá baviť, ktorí keď vidia nejakú iskru, tak pomôžu sa rozvíjať. Ja sám sa snažím byť toho príklad. Viedol som už pár výskumákov, diplomiek, bakaláriek a snažil som sa podporiť tých ľudí. Zažehnúť tú iskru. No. Tak toto tam určite funguje a pomáha mi či už s radou spolužiakov, mimochodom, myslím, že to je vlastne ten dôvod, prečo som tu dneska, že sa poznáme s Michalem. Že tí spolužiaci, alebo v mojom prípade teda študenti, to sú ľudia, s ktorými si tu a tam
ale dosť často, na môj vkus, pomôžeme, nejak sa prepojíme. Svet je malý, Praha úplne mini a tento náš nejaký IT obor, alebo povedzme matematicko IT obor je super maličký, takže s veľkou pravdepodobnosťou sa stretneme a pomôžeme si. Stalo sa mi to už viackrát v osobnom živote, alebo som sa dostal proste k nejakej zaujímavej príležitosti vďaka týmto ľuďom, ktorých som tam poznal, alebo ktorí poznali mňa. Tak preto, že tá sociálna sieť je fajn, je mocná potom v živote. To si myslím, že je asi jako nejlepší motivátor. Já ti, Matěj, za dnešek strašně moc děkuju, ať už z pohledu té odbornosti, anebo vlastně těch lidských zkušeností. Pro mě to bylo obohacující, pevně věřím, že i pro naše diváky, takže doufám, že se nevidíme naposledy. Tak to by som sa veľmi tešil a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. To bola radosť tu byť. Děkujeme. Ďakujem pekne. A jsme u konce dalšího nabitého dílu. Pevně věřím, že vám rozšířil obzory a doufám, že se s námi uvidíte i u dalšího dílu. Tak dejte odběr a těšíme se na viděnou.